Máte podnikateľského ducha alebo veľkú rodinu? Vitajte v kúpeľnej obci Podhajska v okrese Nové Zámky. Poďte s nami, ukážeme vám výbornú investičnú nehnuteľnosť na podnikanie aj na bývanie. Tento novopostavený apartmánový rodinný dom má 4 samostatné apartmány. Volám sa Aneta Vlčáková. A Tomáš Janek. Dnes vám radi ukážeme výhody tohto domu a priblížime vám lokalitu. Dom má prízemie a prvé poschodie. Na prízemí sa nachádzajú 2 samostatné trojizbové byty, schodisko a technická miestnosť s WC a sprchovacím kútom. Poschodie tvoria ďalšie 2 samostatné trojizbové byty, skladový priestor s možnosťou využitia aj ako práčovňa. Ide o výbornú investičnú príležitosť. Môžete ho naraz prenajímať až 4 rôznym rodinám. Alebo v jednom z bytov môžete bývať a ostatné prenajímať. Ide o celoročne zabehnutý apartmánový dom s vybudovanou klientelou, zabezpečeným upratovaním, vlastnými web stránkami a vyhľadávanými portálmi na ubytovanie aj v spolupráci s testovnými kanceláriami. Dom sa nachádza na šezárovom oplotenom pozemku. Exteriér nehnuteľnosti tvorí parkovisko pre 5-6 aut, záhrada s trávnikom a drevinami, altánkom, posedením s grillom a detským ihriskom. Dom sa predáva kompletne zariadený, má alarm, je stehlý. V blízkosti sa nachádza termálne kúpalisko Podhajska s geotermálnou vodou. Je ideálnym miestom na pokojný relax, dovolenku a rekreáciu počas celého roka. V súčasnosti má aj veľké parkovisko, kde za parkovanie osobného auta neplatíte. Obec Podhajska má výbornú občiansku vybavenosť. Zdravotnú starostlivosť nájdete v neštátnom zdravotnom stredisku s ambulanciami a rýchlou zdravotnou pomocou. V blízkosti kúpaliska je vlaková stanica, obec má 3 potraviny, amfiteáter, kino, reštaurácie, poštu, základnú aj materskú školu, benzínovú pumpu, kostol, ihriska. Páči sa vám tento apartmánový rodinný dom? Kontaktujte nás. Zaujali vás možnosti využitia tejto nehnuteľnosti? Viete si v nej predstaviť svoj život alebo podnikateľský zámer? Zavolajte nám. Ponuku apartmánového rodinného domu v kúpeľnom meste Podhajska nájdete na stránke karinpartners.sk a na našich stránkach tomaš-janek.sk a anetavlčaková.sk.